Dobrý deň prajem, vítam vás pri tomto videu, milí priatelia a sledovatelia, kde si povieme viac o bezpečnosti fondov, či už ETF-kových alebo podielových. A poďme na to. Ja som si na dnes prichystal takúto malú šikovnú príručku. Volá sa Investície nielen pre bohov a chcem vám ukázať jednu vec. Na strane 20 je právny rámec fondov. A chcem vám to zacitovať, že vlastne o čom tu píšu. Každý podielový fond, ktorému zveríte svoje peniaze, podliehá regulácii, čiže inštitúcie, ktoré ho správujú, sú pod dohľadom regulačných orgánov. Správcovia fondov sa preto nemôžu odtrhnúť z reťaze a musia dodržiavať platnú legislatívu. Preto vždy viete, ako sa bude s vašimi peniazmi nakladať. Ďalšia vec, majetok investorov je navyše oddelený od správcu fondu, ktorý tak sám nemôže s prostriedkami fondu vôbec manipulovať. To znamená, my ak s klientmi napríklad investujeme do akciových fondov, kde akcia je majetkový cenný papier, je to akoby podiel na časti firmy, a my nakúpime s klientom fond, kde má stovky až tisícky firiem z celého sveta, že napríklad 7 000 firiem. Vieme, že dlhodobo sa firmy od roku 1987 hýbu v priemere nahor o 8,16%. A jednoducho, to je ten výnos, ktorý môžu tam klienti očakávať. Ja radšej poviem klientom 7%, ale 8,16% robia už od roku 1987, nie celkovo dokopy, ale v priemere ročne, to znamená každý rok okolo 8% sa hýbu trhy, samozrejme jeden rok viac, druhý menej a tak ďalej, podľa toho, aká je ekonomická situácia, politická vo svete a všetkom, ako firmy napredujú. Napríklad boli roky, ktoré sa vyvíjali aj 20%, minulý rok napríklad boli poklesy, ale potom zase boli roky, ktoré sa ešte viac hýbal trh nahor, nie len tých 7-8%, ale oveľa viac. A jednoducho, my keď investujeme s klientmi do firiem, a tých firiem nakúpime, predstavte si, veľké firmy globálne, ako je Apple, Microsoft, Tesla, Google a tak ďalej. Alebo veci bežnej spotreby, nakúpime nejaké oblečenie, teda výrobu alebo obchod s oblečením alebo s tovarom, veci bežnej spotreby, jedlo, ošatenie a tieto veci. Tak jednoducho cieľom každej firmy, to je z takých ekonomických poučiek, je dosahovanie zisku. Cieľom každého podnikania je dosiahnuť zisk. A teraz vlastne vy, keď máte nakúpených 7 000 firiem z celého sveta, tak aká je pravdepodobnosť, že by 7 000 firiem z celého sveta padla len tak zo dňa na deň? Kľudne si odpovedzte aj sami, no je minimálna. To by to musela byť nedaj Bože, nukleárna vojna alebo pád meteoritu, ale tedy by sme tu už neboli ani my. Čiže pokiaľ sa ekonomika bude napredovať dopredu, teda pokiaľ ekonomika bude rásť a všetci chceme sa mať lepšie a vyvíjať sa, technológie idú napred. Však vezmite si, aký sme mali mobil v minulosti a čo dokáže mobil dnes. V minulosti napríklad boli tlačítkové telefóny, dneska máme dotykové obrazovky a ešte kto vie, aké technológie sa vyvíjajú po celom svete. Som pozeral minule jeden autosalón z Nemecka a oni tam rozprávali niečo nádhera, akože aká elektronizácia a všetko ide napred. Tak tým pádom, že firmy sa vyvíjajú dopredu, tak aj tí klienti zarábajú na pohybe tých daných fondov nahor. Čo sa týka bezpečnosti, tak máte tam stovky až tisícky firiem vo fondoch, čo vám dáva oveľa vyššiu bezpečnosť. A ďalšia vec, ako je spomínané v tejto príručke, tak vy musíte, teda ten správca musí dodržiavať určité pokyny, to znamená investuje do daných firiem,
tak on to samozrejme musí dodržiavať. Nesmie si v žiadnom prípade brať z prostriedkov na nejaké vlastné účely. A potom je nad ním robiť dohľad vlastne či už Národná banka alebo Európska centrálna banka, v Česku je to Česká národná banka, v Amerike je to Fed a tak ďalej. A ďalšia vec, nad týmto robí kontrolu ešte aj depozitár, to je banka, do ktorej idú peniaze a ten depozitár kontroluje, že vaše prostriedky budú poslané na tie dané investície, na ktoré ste sa dohodli v štatúte fondu, že každý jeden dokument má proste zadefinované presne, kam budú posielané prostriedky a nesmie sa od toho odchyľovať, to znamená, ak sa zadefinuje, že investuje sa do firiem, tak jednoducho investuje ten daný fond do firiem. A ďalšia vec, ešte tam robí kontrolu aj auditorská spoločnosť, ktorá to audituje a kontroluje. Čiže vy máte minimálne trojitú, štvoritú kontrolu, ešte je tam aj dohľad nad nejaká asociácia tých správcovských spoločností. Čiže vy máte akoby štvoritú kontrolu celkovo nad fondami, aj ETF-kovými, aj podielovými. Akurát rozdiel v tom je, že ETF-kové sú priamo obchodované na burze a podielové fondy sú kotované v danej správcovskej spoločnosti, kde sa o nich stará nejaký portfólio manažer, ktorého cieľom je prekonávať tú výkonnosť trhu. 8 z 10 ETF sa darí lepšie a napríklad iba dvom z 10 portfólio manažerov sa darí lepšie ako tým ETF-kovým. Čiže tam je veľmi dobré vedieť, ktoré fondy vybrať klientovi. Ale jednoducho v tomto videu mi išlo o to naučiť sa ten právny rámec tých daných fondov, že hovorím, veľmi sa mi páči tá bezpečnosť, že v prvom rade nesmie sa ich dotýkať ten daný správca, to znamená, nesmie do nich siahať, nesmie ich použiť na nejaké svoje výdavky. Ďalšia vec, že sú zainvestované iba tam, kde sa vopred dohodlo a je nad tým v podstate štvoritá kontrola. Dúfam, že vám toto video pomohlo, že ste sa naučili niečo nové. Ak chcete, tak mi zanechajte like alebo nejaký komentár. A napríklad teší ma, že ma sledujete aj na tom LinkedIne. Dosiahli sme vyše 20 000 sledovateľov tam, čo si úprimne veľmi a veľmi vážim. A teším sa, že aspoň takto môžem šíriť finančnú gramotnosť a investičné povedomie na Slovensku. A ďakujem za zhliadnutie tohto videa a prajem vám pekný deň.